Ranné správy podľa prieskumu Fokusu Smer utešene rastie, preferencie máme už takmer 24%. Prispaté PS má vraj stále 18%, no jasné, napísal na svojom telegramovom účte podpredseda parlamentu Ľuboš Blaha a ďalej pokračoval. Ja len, že podľa exit pollov sme mali o 1% menej ako bol reálny výsledok volieb a PS-ku Fokus pridal neuveriteľných 5,5%. Výsledky Fokusu teda zjavne treba upraviť, aby boli presné. Smer má teda minimálne 25% a PSko je zhruba na 13%, gratulujeme. Od volieb sa tu rieši dokola len Che Guevara a Smer rastie, to je tá najkrajšia odpoveď pre KDH-kov o tom, čo si Slováci myslia o Che. PSko nemá svoje dni. Už do nich kope dokonca aj dostál z SAS. Vraj nezvládajú schôdzu na odvolávanie Matúša Šutaja Eštoka. Ups. Už se perou. Tak sa nám to páči. Opozícia je v totálnom rozklade a ešte ani nezačali. Hlina hejtuje Majerského, dostal Šimečku, Matoviča všetci. Len tak ďalej sú druhovia. Po zisteniach NKÚ, že Sulík na Expo v Dubaji preflákal minimálne 634 000 eur, by SAS mohli rovno rozpustiť. Kto ešte bude voliť Sulíka, ktorý dokáže vypiť bar za 635 000? Najnovšie sa chystá ísť vypiť Brusel, good luck Riči. A hlavne na zdravie. V aktualitách kopú do alternatívy. Vyplakávajú, že hlavný denník, E-report či hlavné správy stoja za Blahom. A vraj najväčšou žurnalistickou tragédiou je, že, citujem, Blaha môže bez prerušenia hovoriť, čo sa mu zachce. No chápete úplný Armagedon, keď politik Smeru môže dokončiť vetu. Toto dopustiť, zavrite ich všetkých do basy s nimi. Ja len, že ctené aktuality by sa možno mohli občas pozrieť na to, ako vyzerali rozhovory Závodského s Čaputovou či Jančkárovej s Naďom. Závodský sa k Čaputovej správa ako pejrak k Angelike de Plesibilie. Ale to nevadí, treba kopať do alternatívy. Máte smolu liberálne decká. Alternatíva vás valcuje, pretože od rána do večera len klamete a slúžite svojim oligarchom. Len plačte, nepomôže. Koniec ranných správ, krásny deň priatelia.